Prijali sme pozvanie do Horných Orešian, kde sa počas adventu dejú veci. Voňavá atmosféra sa po vstupe tajomnou uličkou dala doslova krájať a náš nos sa ocitol v orechovom raji. Koná sa štvrtý ročník súťažnej ochutnávky orechových koláčikov, na ktorú sa vždy veľmi tešíme, zúčastňujú sa gazdinky z našej dediny a niekedy teda aj zo susedných dedín. Každá gazdinka prispieje svojim koláčikom, ale gro nápad je teda, aby boli vždy orechové. Môžu byť sladké, slané, ale keďže sme z Orešian, takže orechové koláčiky. Toto je zákusok, v ktorom nie sú orechy, tým pádom nevyhovuje kritériám a bol vyradený zo súťaže. Chutí výborne, ale nie sú v ňom orechy. Na súťažný stôl sa teda dostali výlučne orechové dobroty a anonymná ochutnávka s dobrovoľným vstupným sa mohla rozbehnúť naplno. Koláče s tradičnými miestnymi názvami ako tisíckrát dobré alebo ženský vrtoch mizli zo stola závratným tempom. Áno, ženský vrtoch to je také typické orešanské, ale naviac bývajú orechové koláče zavináče. To je také typické pre Orešany. Ešte som neprešla všetky, neochutnala, ale dúfam, že ich ochutnám a určite nejaký favorit bude. Veľmi rád som prijal pozvanie na túto súťaž. Nakoľko som aj ja, ako každý chlap maškrtný, tak som si veľmi pochutil. A hlavne prišiel som pozrieť a podporiť susednú obec, ako robia adventné akcie, ako sa im darí, koľko ľudí príde a niečo sa aj podučiť. Návštevníci ochutnávali a hlasy pre najlepšiu tohtoročnú orechovú dobrotu pribúdali. Hornoorešanci veľmi rozumne zamestnali deti ručnými prácami, aby sa im cukrom, nedaj Bože, nepriotrávili, pretože sladkého bolo naozaj nadostač. Tu si vyberú vzor, podľa ktorého môžu na každom stoliku sa robiť niečo iné. Takže tuto robíme anieličkov, domčeky, tam zase detičky robia vianočné pohľadnice, takže kde kto chce, tak si vyberie a ide si niečo vyrobiť. Zoberie si to domov. Tá najlepšia dobrotka orechová, okrem hodnotnej ceny a teda prestíže v dedini, odnáša aj putovnú hnetácu desku, teda deska, na ktorej sa budú pripravovať koláčiky celý budúci rok a uvidíme možno, že o rok si ju obhájí. Zdá sa, že dlhoročná prax nie je všetko. Nadšenie a tímová práca dokážu zázraky a dokázali to aj dievčatá z Horných Orešian, ktoré to skúseným pekárkam a cukrárkam doslova natreli. Túto výhru sme nečakali, ale veľmi sa tomu tešíme a určite sa prihlásime aj budúci rok. A sme strašne radi, že sme zapísané na tejto doske, ktorá bude putovať ešte ďalej a sme radi, že sme to natreli tým tetom. A tak to dopadne vždy, keď sa nepečie podľa receptu, ale zo srdca.